Čo na to povieš, ty nepodaraný múr? Defne, čo ti šibe? Bavíš sa sama so sebou? Ak poviem, že sa bavím s múrom, bude to ešte horšie. Ha? Aké pekné vidieť dve takéto krásne dámy u mňa doma. Nebolo by lepšie rozprávať sa vnútri? Hra je láska. Už teraz na Vojo a dve časti dnes o 19:00 na Doma.